V horách máme zásahy, kedy ide doslova o život, a potom tu máme zásahy, kedy turisti úplne podcenia základné veci a dostanú sa do situácie, kedy si už nevedia sami pomôcť a kontaktujú nás. Tatranský národný park a ostatné národné parky na Slovensku vlastne nedovoľujú pohyb turistov pred východom slnka a po západe slnka, ale vieme, že sa tá túra môže skomplikovať a vlastne ten čas túry sa predĺží a nás môže zastihnúť tma. Keď nás na túre zastihne tma, nám môže pomôcť aj svetlo telefónu, ale treba myslieť na to, že musíme si udržiavať tú batériu v telefóne nabitú, aby nám vlastne vydržala na nejakú komunikáciu s horskou službou alebo na použitie nejakej lokalizácie pomocou map. Častokrát sa vie zdanlivo jednoduchá túra skomplikovať tým, že príde tma, keď ten terén nepoznáme, že sa nevieme orientovať, čiže môžeme zablúdiť, alebo sa nám privodí nejaké zranenie. V letných mesiacoch sa nám často opakujú zásahy, kedy vlastne turisti podcenili svoju prípravu a zabudli takú základnú vec, a to je čelovka, ktorá by nemala chýbať vo žiadnom batohu. Preto vás žiadame o dôkladnú prípravu a nepodceňujte vlastne základnú výbavu na tú turistiku.